Takže, čaute ľudia, som Skimitika, na dnešnom videu hráme Banana Iciu. Áno, je to veľmi bombová hra, neviem ako som na to prišla. Dobre, kolo by sa už malo začať, dobre, už sa aj začalo, super. No, čo som? Dobre, som bežec, super. Tak ideme, neviem čo robiť. Dobre, tak poďme rovno. Čo, ako to mám robiť? Banán je tu. No do frasa. Dobre. Neviem, kde všetci bežia. Asi sa tak kde skovať, neviem. Prečo mi svieti baťoch na fialovo? Asi ma ide zožrať banán, alebo čo? Dobre. Neviem. Prejdeme. Čo sa deje? Ako? Banán je... O, to je slupka od banánu. OK. Dobre, otvorím pôvaz i ten. Oh my god. Dobre, otvorím tieto dvere a nič by sa nemalo stať však. Áno, nič sa nestalo. To je bombová vec. A v týchto dverách bolo veľmi veľké prekvapenie. Bol to krásny banán. Dobre by bolo, keby ma ten banán nechal žiť. Ako, kde idem? Búfkaj sa tam. Prečo nie? Dobre, som tam. Čo robím? Tak, pekne sa schovám. Nikto nič nevidel. Nie, choď ku mne. No, kľudne, zožer ma. What the hell? Dobre. Ten banán ma zeždal. Takže ideme sa pozrieť na celú mapu, čo tu je. Banán. Ďalší banán. To neviem, čo je. Banán. Slupka od banánu. Banán. Neviem. Ani to neviem. Neviem. Tu je ohník. Tu zase neviem, čo je. Tu je šéf banán. Ako šéf kuchár. Tu sú moje skiny. Sú super rare. A to sú slupky od banánu. Dobre. Dobre. Čo by som si kúpila, ale vôbec neviem čo, pretože nemám prachy. Hovorím jak ľudia. Dobre. Mám čo prachy, alebo zostanem chudobná navždy. Dobre. Dobre. No. To tiež nie, nemám prachy, no. Dobre. Ako mám banán môže vidieť, keď ani nie som pri ňom. Menšička je pekná celkom. Banán bol akýsi typek. Normálne super. Dobre. Čo teraz budem? Ani neviem. Čo tam ten banánik robí? Aký banánik? Čo tam píšu? What the hell im napíšem tak? About the ring voice. Dobre. Ale banánik, ako sa máš? Dobre, hovorím jak magor, viem. Nedám infekciu. Pretože prečo nie? Tu. Už sa začína toto.
Dobre, ak počujete vysávač v pozadí, tak sa veľmi ospravedlňujem, hej. Dobre. Teraz idem... Neviem, čo robiť. Ideme robiť niečo s touto trúbkou. Asi sa otočiť nedá však. No. Počkaj, čo... Banán. Reálne bež. Bež, prosím, bež, iba bež. Tak, pucle sú tu nejaké. Tak. Ja by som sa skovala, pretože aby ma ten banán nezoždal. Zatiaľ sa tu skovám. Ale ja by som chcela ísť aj ku exitu, pretože tam by som aj rýchlejšie utiekla, hej. Sa len modlím, nech tu teraz ten banán nepríde, hej. OK. Čo budem robiť? Vôbec neviem, čo teraz budem robiť. Dobre, postavíme sa a ideme. Alebo sa ešte skováme. Áno, ešte sa skováme. Dobre. Dobre, za mnou je banán. Pekne ja mu musím utiecť. Ako vždy. Dobre, poď. Idem. Tak. Idem jej. Sa skovám. Dobre. Tu by ma ten banán asi 100% nevidel. Neuvidel. Dobre. Dobre. Ten vysávač fakt mňa počuť. Takže ak... neviem. Tu sa skovám, pretože je to bližšie ku exitu. OK. A pekne to aj urýchlím. Takže pum pam pim pam pim pam pum pam pim pi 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 pu pa pi pa pu pa pu. Co budem robiť? Pipa pipa pu pa pu pa pu. Pipa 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 pu pa pu pa pu pa pu pa. Dobre, exity sa budú otvárať za 10 sekúnd a to by už som mala počkať. OK. Banán pri mne není a to je veľmi dobrá vec. Dobre, už je. Už nás vidí. Bež. Yes! Urá, vyhrala som. Dobre, takže čauko ľudia, video sa končí, pretože som vyhrala jedenkrát. Áno, je to veľmi super. A ešte si dám nádhernú sprchu, pretože prečo nie? Dobre. Takže čauky mňauky, video sa končí. Bye.